Takže začiatok cesty, Sriedsky dom. Nejaká tatranská ihla. To čo to za ihla tu? Nejaká tatranská ihla. Trasený, lebo nám tu fúka. Také sedlielko pod kupolou. Áno. Máme ešte aj zboničku. Takže sa dolieza na náš ďalší dnešný vrchol. Peťo Akterom. Vesterák je náš. Áno, a je tam. A je tam ďalší vrchol. Kedy si mal naposledy dva vrcholy za deň? 3 roky. A sexuálne? Ja stojíš jak v Brazílii, to tá socha sveta, hej. Takže sa nachádzame kde? Na východnej Vysokej. Až tu sme došli. Dali sme si dneska tri vrcholy. Začali sme kupolou. Vysterákom pokračovali a skončili na východnej Vysokej. Tri z každej strany, jak na dlani. Brilianky, jak vidíte.
riadne.